Ahoj Beruška, takže urobíme si aj vlasy ako do školy alebo tak do práce alebo na bežný deň, keď nemáme chuť si dávať ani linku, nič podobné. Takže budem potrebovať normálnu kefu alebo tangle teaser. Zoberiem si vlasy, vyčešem ich dohora, prehnem sa. Musia byť pekne rozčesané, hladké. Potom si zoberiem takúto špongiu na vlasy. Dám do nich, prepchám do nich tieto vlasky vlastne. Rozdelím si ich okolo, aby tú špongiu vlastne nebolo vidieť. Mám ich trošku mokré, ale so suchými sa to dá ešte lepšie urobiť. Vezmem si obyčajnú gumičku, pretiahnem ju cez túto špongiu a vlastne iba tieto odstávajúce vlasy obkrúcam do kolečka a zaspinkovávam ich takýmito spínkami. Tá špongia je mäkká, takže vlastne do toho tie vlasy, tie spinky do toho ľahko preniknú. Zaspinkujem to posledné. Potom lákom ja použijem tieto od Cello Alto, lebo nezlepuje. A prečešem ho sem. Tak, účes by sme mali hotový. A teraz urobíme ľahký, jednoduchý make-up. Takže prvú použijeme bázu. Pretože tvár je to najdôležitejšie, čo vlastne musíme mať pekné. A potom aj keď si dáš len špirálu alebo teda maskaru, tak tá tvár ostane krásna. To je najdôležitejšie. Takže ak nemáš bázu sa používajú skôr pre tie staršie baby, lebo to vyhladí úplne tvár, nedokonalosti, vrásky. Môžeš si dať aj krém, obyčajný krém, ktorý používaš, si ho nanesieš na tvár. Ja použijem bázu od Dermacolu a Satin Makeup Base a rozotriem si ju po celej tvári. Keď si dáš krém, tak musíš trošku vydržať, aby ten krém sa ti vstiakol pekne do tváre. A nanesieš aj make-up. Takže ja použijem make-up, keďže tu máme už leto, tak som si kúpila True Beige 203. Je trošku tmavší. Lasting Finish od Rimmelu. Predtým som používala 200. Ten mal nádhernú farbu. Použijem štetec, alebo ak nemáš štetec, tak prstami ho pekne rozotrieš. Alebo beauty blenderom, alebo takou špongíkou. Takže ja ho pekne zapracujem vklepávaním, ale aj vlastne kruživými pohybmi, tak aby vlastne mi nebolo vidieť žiadne šupinky, žiadne nedokonalosti, aby sa ten make-up pekne spracoval. Hlavne tu toho tiež rozotrieme na krku, pretože neznášam, keď idú po ulici nejaké dievčatá a majú tu takto odrezanú masku. To je najhoršie, najškaredšie, čo môže byť. Takže tvár máme pekne spravenú. Ja nepoužijem ani korektor, nič, pretože nemám ani kruhy pod očami a čo ty, keďže si mladunka, tiež určite nemáš. Tu mám nejakú špinku zo špirály.
Takže tak. Teraz použijem na obočie Rimmel. A takýto štetec. Keď nemáš takýto štetec, tak vlastne vnútri v tej krabičke na obočie, tento Brow This Way, tá je super, tam je gel vlastne. Je takýto šteček už pripravený. Ak nemáš ani takýto šteček, tak je z maskary, vlastne zo starej, ktorá je už vysušená, tak tu si umieš a vlastne pretreš si s tým, vyčešeš si s tým dohora obočie, aby bolo pekné. Ja používam väčšinou tento gel, ale dá sa použiť aj tento pudrový produkt na obočie. Začínam vlastne odzadu a pomaličky takýmito maličkými pohybmi sa snažím to obočie vykresliť. Nie som veľmi praktická v obočí, ale vykresľujem iba to svoje, ktoré mám. Takže maličkými pohybmi. Vždy začínaj z tejto strany, z vonkajšieho vlastne kutiku oka do toho vnútorného, pretože tuto pri korení nosa by malo byť to obočie vlastne bledšie ako ku konci. Takže obočie by sme mali, je to trošku vyššie, tak. Teraz si vezmeme ja nepoužijem kontúrovanie dnes, keďže je to iba pre také mladé baby vlastne make-up, ktoré majú krásnu pleť a všetko, takže použijem iba tvárenku. Blush od Essence Silky Touch Blush. Je to 90 Summer Dreaming. Podľa mňa na taký bežný deň alebo ráno, keď ideme na nákupy do mesta, takýto obyčajný, ľahký, rýchly make-up úplne stačí. Kontúrovať nebudem pretože sa mi to zdá už vlastne na leto také prehnané. A teraz si vezmem paletku, takú obyčajnú, ja túto používam teraz veľmi často od Deborah. Je tu vlastne takýto zosvetľovač alebo taký priesvitný, ako keby mazlavý gel, ktorý vlastne nanieseš od konca toho obočia, takže trošku nižšie od oka a vlastne takto dovnútra a rozmažeš to trošku prstom. Ono to zdá veľmi, veľmi pekný, žiarlivý lesk, ale keďže ty máš mladúčku tvár, tak vlastne tento zosvetľovač iba také osvieženie, aj keď možno, že tebe to nebude treba. Vidíš, ako pekne sa to leskne. Takže teraz použijem tento jasný maslový tieň. Dám ho pod obočie, toto oko krásne otvorí. Aj teraz toto pod obočie to dám. Vezmem si takýto štetec a nanesem takúto vinovú farbu alebo takúto hnedú. Keďže nie je veľmi dobre pigmentovaná táto paletka, tak to úplne bohate stačí, takže to vlastne iba takto na tento ohyb, vlastne kde sa oko otvára, na túto kosť, naneseš iba trošku, poprášiš tento tieň a túto do kutika dolu. Až po tento, ako sa ti začína slzný kanálik. To isté urobíme s druhým okom. Ak si to budeš robiť vlastne tento make-up každý deň, tak ho budeš mať hotový ani nie za 5 minút. Ja keďže k tomu rozprávam, tak to je trošku dlhšie,
vlastne hneď za chvíľočku budeme mať make-up hotový. Linku dávať nebudem. Použijem tento ružový, pekný, tablietkavý tieň a dám ho od prostriedku oka, vlastne ho nanášam donútra do toho kútiku. Víš, aké to pekné oko urobí. Plné viečko to urobí a to oko je také nežné, také otvorené, nesilené, nepremachlené. A dám ho samozrejme aj do vnútorného kútiku, ako sa začína ten slzný kanálik. Teraz si vezmem maskaru a maslovú ceruzku. Môžem použiť buď maslovú alebo bielu. Tak ja som sa teraz rozhodla, že použijem vlastne bielu na dolnú túto linku. Je to preto, aby to oko vyzeralo belšie, sviežejšie, mladšie. Keďže ty si mladunka, tak to oko ti to iba otvorí. A bude to vyzerať taká čistá línia. Vlastne. Takže to nanesem. Hľad na to, aby tá ceruzka bola mäkká a aby pekne kreslila. Pretože ak je tvrdá, tak ťa to bude dosť píchať a bude ti strašne slziť oko. Takže s týmto máme hotovo. Teraz maskaru Wake Me Up. Nie je to tá čierno-čierna, ale tá iba čierna vlastne. Je vôňu uhoriek. Keď si maluješ vlastne riasy, tak si vezmi zrkadlo a pozeraj sa takto do dole. Tie riasy vlastne sa ti potom neotlačia hore a zbytočne si neurobíš vrásky na čele. Ako keby si takto mala krčiť to obočie. Hore, trošku dole. Zase tuto hore. A zase tuto dole. Tak, zavrieme si špirálu. Vlastne maskaru. Toto nám pokleplo. Tak. Dám si lesk na pery. Použijem asi iba tento balzam Baby Lips od Maybelline. A je to číslo Sugar Cookie. Použijem nejaké malé náušničky. Ja dneska použijem tieto biele perly, ale kľudne môžeš aj takéto malinké. Sa mi zdá, že použijem tieto maličké dneska. Chcem byť taká trošku nevýrazne, vlastne nemá taký prehnaný look. Použijem tieto maličké náušničky, vlastne už dosť vlasy sú výrazné, vyčesané dohora. A tento look je veľmi svieži. Takže Beruška, dúfam, že sa ti toto moje video páčilo. Akékoľvek video budeš chcieť, napíš mi dole komenty, ja ho pre teba urobím. Ak ti niečo nebude jasné, tak mi to napíš dolu do komentov. Takže veľmi veľa pusiniek ti posielam a jedno objatie. Ahoj, Beri!